Som na nabíjačke v Malackách. Naplánované mám trasu do Brna. Dnes sú prvé jazdy v Brne. Trasa by mala trvať hodinu 9. Je to 90 km. Drvivá väčšina po diaľnici. Môj plán je ísť 130 na tempomate a na konci sa pozrieme, že aká vyšla prieberná spotreba. Tuto v tomto Trips bude ukázané od posledného nabitia. Aktuálne tam 160 Wh na kilometr. Uvidíme, čo nám to ukáže o tých 100, alebo teda o hodinu 9, 90 km v Brne. Aktuálny stav nabitia baterky je 602 km, 10:56, vyrážame. Prvých 10 minút za nami, aktuálne to vychádza 224 Wh na kilometr. Je to pomerne dosť, tipujem, že časom ako pôjdeme plynulou rýchlosťou, že sa to trochu zníži. Aktuálna rýchlosť, tak ako som hovoril, 130 tempomat, dokonca autopilot, cesta je rovná. Máme tu práce na ceste, takže trošku ušetríme jedno brzdenie, 13 minút 21 km a hneď je priemerka na 203 Wh na kilometr. Sme zhruba v polovičke, 29 minút 54 km, priemerná aktuálne vychádza 198. Sme v cieli, 50 minút 90 km, priemerná spotreba 193 Wh na kilometr. Aktuálne 11:46, ukazuje 480 km stav nabitia.